je tu ďalší diel série Piš, série Príroda, inteligencia a šach. Sú tu ďalšie úlohy na stránke Chess Tempo. Som bielý, mám dámu. Super má tiež dámu. Super má pokročilého pešiaka už na druhom rade. Okolo toho jeho kráľa sú moji dvaja pešiaci, aj kráľ, čo by mi mohlo pomôcť v jeho zmatovaní. Škoda, že tento pešiak nie je krytý, pretože keby som zahral dáma na f3, tak by to už bol mat. Pretože z týchto 9 políčok dáma nekontroluje tieto dve polia. Toto pole kontroluje môj pešiak, ale nie je krytý, takže čierny po ťahu dáma na f3 mi musí toho pešiaka vziať. A čo by som zahral potom ja? Dal by som mu šach, dajme tomu z pola g3. Ústup na pole h5. Vyzerá to tak, že musím ísť na to nejako inak, aby som zapojil do hry aspoň tohto pešiaka. Tohto pešiaka neviem, či sa mi podarí nejako zachrániť. Pravdepodobne nie, jedine že by som dal šach z pola c4. A to by mi utekal cez pole f5. Takže dajme tomu, že tohto pešiaka obetujem, tak zahrám f3. Čierny mi musí toho pešiaka vziať, nemá iné pole, takže po f3 príde kráľ na h4. Teraz by som mohol zahrať dáma na f4. Šach. Jediný ústup je na pole h5 a prišiel by dáma na g4 mat. Ak som tam niečo nedomotal, tak by to malo byť tak. Takže f3, jediný možný ťah, vziať pešiaka, potom nasleduje šach dámov z pola f4, jediný možný ťah je kráľ na h5 a čo nasleduje mat, dáma na g4. Takže f3, dáma na f4 a dáma na g4 mat. Začalo to dobre. Teraz si dám riešenie, čím sa dostávam späť k tej klasike, ale to okno predtým sa mi páčilo, ale potrebujem teraz toto, pretože si chcem pozrieť moje minulé chyby. Sú tu 3. Tu je moja typická chyba. Kde je jednoduché riešenie, hľadám zložité. Jednoduchým riešením je strelec na h8 a potom ten správny ústup, aby som nedostal mat po ťahu dáma na g3. Tu hrozí mat, takže idem na pole g1. Úloha číslo 2. Som čierny. Toto je moja obľúbená chyba.
Veža na C3, aby som si ponechal kontrolu nad polom B4. A chyba z minulej lekcie. Tu som tiež hľadal zložité riešenie, ako získať toho strelca. Stačilo dať vidličku. Dobre, vrátime sa späť. A teraz skúsim znovu ten pohľad, čo bolo predtým. Takže ďalšia úloha. Som bielý, mám dve veže a jazdca. Super, má dve veže a jazdca, takže sme vyrovnaní. Nevisí mi žiadna figura, superovi tiež nie. Mohlo by tu ísť od toho kráľa, alebo môže ísť aj o zisk nejakej figúry. Zatiaľ nevidím nič. Tak núka sa ťah, dáma, začína to znovu, veža na D8, veža na D8. Je možný ústup, je možné predstavenie jazdca. Nejaká obeť. Neviem, či by niečo priniesla, ale veža a jazdec môžu pekne spolupracovať. Veža na C7. Veža na C7. Šach. Veža na D8. Ústup na pole G7. A čo ďalej? Možná je vidlička. Čo vyzeralo len taký výstrel do tmy. Skúsiť, čo to dá. Tak vyzerá, že to bude aj riešenie. Takže veža na C7. Získala materiál. Čierny, ak nechce prehrávať, tak mi tú vežu zoberie. Obetoval som kvalitu. A teraz, keď dám šach, tak jediný možný ústup toho kráľa je na pole G7. No a potom dám vidličku z pola E6. Nevidím problém, takže veža na C7. Teraz ten šach. Jediný ústup je naozaj na G7. A vidlička. Je 13 hodín. Úloha číslo 2 je za mnou. Pokračujem ďalej. Som bielý, mám dámu, dve veže. Super, má dámu a dve veže. Materiál je teda vyrovnaný. Nevisí mi žiadna figura. Na túto vežu útočia dve ťažké súperové figúry, ale je krytá tiež dvomi ťažkými figurami. Čierny nemá krytú vežu A2 a nemá krytú ani vežu na C6. Takže teraz je otázka, brání mi niečo v brani tej veže na C6.
Tak keby som zahral teda veža na c6. Čo má v talóne čierny. Niečo asi má, keď zahral tento ťah, keď sa teraz nevidím, či mi tam niečo vzal, ale zostala mu nepokrytá tá veža na c6. Tak veža na c6. Čo by mohlo prísť? Král je celkom v bezpečí, ale nemám krytého tohto pešiaka na e2, takže prišiel by ťah veža na e2. Musel by som jedine ustúpiť buď na f1 alebo na h1. No a v každom prípade by som v prípade f1 by som dostal mat. V prípade ústupu na H1 by prišla iba hrozba matu v ďalšom ťahu. Ťah dáma na F2. A pokryť mat na H2 by som asi už nedokázal. Takže ten ťah veže na C6 si môžem dovoliť nie v tom prípade, že prežijem ten jeden šach a potom sa dostanem do útoku ja. Len neviem, či je to reálne. Šach môžem dať, že obetovať vežu. Takže veža na C6. Veža na E2, ústup do rohu. Dajme tomu dáma na F2 a teraz. Ja, že by som obetoval vežu na H6. Keby tu obeť čierny prijal, tak ma musí zobrať iba pešiakom. Pretože tu mám dámu. No ale nevidím tam nič. No a keď nič nenájdem, tak potom si nemôžem dovoliť ten ťah veža na C6. Veža na C6. Veža na E2 šach. Ústup do rohu. Dáma na F2. Hrozí mi jednoťahový mat. Takže nemôžem naozaj zabrániť tomu jednoťahovému matu. No, mohol by som ísť dámov na G1. A tým by som, myslím, že tomu matu zabránil. Takže veža na C6, veža na E2 šach, král na H1, dáma na F2, dáma na G1. Mat na poličku H2 už nehrozí, nejako keby dal vežu, tak jednoducho zoberiem. Bolo by to zabránenie toho
má tu veža na e2, král na e1, dáma na f2, lenže mne potom visí aj tento pešiak na f3. Takže keby som zahral dáma na g1, on mi zoberie toho pešiaka na f3, mám šach, musím predstaviť dámu a dostávam mat. Tak vyzerá to tak, že tomu matu už nedokážem zabrániť. Jedine, že by som sa vrátil do vežou. Tak teraz skúmam tú variantu, že zoberiem tú vežu a potom prejdem do obrany. Nejaký protiútok na superovo kráľa nevidím. Takže beriem vežu, veža na c6. On mi dáva šach, veža na e2. Ustupujem do rohu. On pokračuje v útoku dáma na f2. A keby som teraz sa vrátil to vežou, čo by to znamenalo? Že by som jednoducho tú vežu prišiel. Čierny by mi tú vežu jednoducho zobral, dajme tomu vežu. A nemusel by mi vlastne ani brať. A musel, lebo by nemal tie veže, tie ťažké figury spojené. Dámu by mal na f2, moja veža by bola na c2. Tak mi tú vežu jednoducho zoberie. Tento pešiak je tu kritický. Nemôžem ani postúpiť ním dopredu. Že by som napadol dámu. Nejaký môj protiútok na superovho kráľa tu nie je. Aj keby som obetoval tú vežu. Takže pravdepodobne to bude branie tej veže, len treba nájsť nejakú obranu. Veža na c6, veža na e2. Čo keby som tým kráľom išiel na h3? Keby som išiel kráľom na h3, tak on by mohol dať šach dámu z pola d7. Tu vežu by nezískal späť, stále ju mám krytú svojou vežou. Ale ten ústup kráľ na h3 vyzerá zaujímavo. Takže veža na c6, veža na e2, šach, kráľ na h3. Keby sa rozhodol čierny s tú dámou vrátiť, môžem predstaviť pešiaka. Ale keby išiel s tou dámou na f2, tak ja môžem ísť s tou dámou až na h1. Kryjem aj tohto pešiaka, kontrolujem pole h2. No myslím, že by to aj mohlo byť riešenie. Takže beriem tú vežu. Nejaké iné riešenie nevidím. Tak a teraz je ten kritický moment. Kráľ na h3. K3
Král na H1, prišlo by dáma na F2. Útok na tento bod, král na H3. Zatiaľ všetko ide podľa plánu. A teraz som plánoval ísť dáma na H1. A všetky hrozby čierneho by mali byť pokryté. Dáma na H1. Keby zahral, že veža na E1, tak ja môžem ísť s dámou na G2. Výmena dám mi nevadí. Takže dáma na H1. Super. Myslím, že už bude štvrtá úloha. Takže next. Som čierny. Mám dve veže. Jasca. Super, má vežu a dve ľahké figury. Takže vyhrávam o kvalitu. Bielý má týchto dvoch nebezpečných pešiakov. Nevisí mi žiadna figura, súperovi tiež nie. Nemá krytého strelca ani jazdca. A základný rad vyzerá byť slabý. Takže keby som zahral veža na A1, tak by muselo prísť jedine, no nie jedine, sú dve možnosti, ako sa môže bielý brániť. Buď ústupom veže, alebo ústupom strelca. Tak pozrieme si na ten ústup veže. Veža na D1. Čo by som zahral v tom prípade? Keby som tie veže vymenil, zbavím sa prvého nebezpečného pešiaka, útočím súčasne aj na toho strelca a útočím na druhého pešiaka, hrozím tu matom, tak strelec musí ten bod D1 stále kryť. Dokáže zatiaľ obidve úlohy, by sa mohol vrátiť strelec na B3. Neviem, že by tu išlo len nejako získať týchto dvoch pešiakov. Momentálne mám 4, super, má 5. Čo? Veža na A1. Zatiaľ stále uvažujem iba o ústupe veže. Veža na A1, veža na D1. Mohol by som vziať toho pešiaka na D6, pretože čierna biela veža na D1 by bola vo väzbe. By som prišiel vo väžu. Takže najskôr by som tie väže vymenil. Stále by sa dostal na D1. Vzal by som toho pešiaka na D6. A čo ďalej? Bielý by si pokryl toho pešiaka na E6 ťahom strelec na B3.
čo by som hral ja? Chýba mi tu stále ten nejaký záverečný úder. Možno, že by bolo dobré najskôr sa zbaviť buď veže alebo strelca, lenže poťahu jazdec na B4 by mohol bielý postúpiť, dajme tomu tým pešiakom, len keby postúpil hneď, tá strata tej veže by bola asi, no strata kvality by bola asi príliš. Takže jazdec na B4. Bielý by niekde ustúpil vežou, tak aby kryl toho strelca. Lenže keď prestane fungovať spolupráca strelec veža pri obrane toho bodu D1, tak ja tu mám stále tú matovú hrozbu. Takže otázka stojí teraz, či si môžem dovoliť ten ťah jazdec na B4, či títo dvaja pešiaci nebudú rýchlejší. Ale nemali byť. Ten zisk toho materiálu by bol podľa mňa rozhodujúci. Takže jazdec na B4. Dajme tomu by prišlo E7. To by mi možno že ani príliš nevadilo. Mohol by som zahrať veža na D7. Stále musím hrať s tou matovou hrozbou, s tým slabým základným radom bieleho. Jazdec na B4 sa mi celkom pozdáva. Nemám to prepočítané, ale asi som pripravený to risknúť. Takže jazdec na B4, dajme tomu E7. Veža na D7. Idem na to, jazdec na B4. Dobre. No a teraz si môžem dovoliť zaťať toho strelca, pretože ak ma bielý zoberie vežou, tak dostane šach veža na A1. Predstaví vežu, ktorú zoberiem a mat. V tej hrozbe E7 som pripravený čeliť. Veža na D7. Ak by chce ďalej postupovať, si to musí pripraviť. Takže zoberiem toho strelca. Postupí E7. Idem vežou na D7. Dajme tomu veža na E2, no ale ja budem rýchlejší. Dobre. Mohol by som si pozrieť aj nejaké komentáre, ale zatiaľ to netreba. Počkám si, až keď sa pomýlim. Ďalšia úloha. Som bielý. Mám dve veže. Strelca. Super, má dve veže strelca. Je to vyrovnané.
Čo by som mohol zahrať? Nevisí mi žiadna figura. Super nemá kryté vežu na A8 a nemá krytú ani vežu na D5. Takže nemá kryté dve figúry. Tento pešiak na G5. Nejako ho zobrať a otvoriť tú pozíciu okolo kráľa. Ten král má ešte dosť ústupových polí na háslepci pole F7. Má tiež v dispozícii. Toto bude asi posledná úloha. Dúfam, že to ukončím úspešne. Takže čo skúsiť? Dať tohto strelca do väzby. Veža na E6. S tým, že zahrať v ďalšom ťahu A na G5 a získať aspoň kvalitu. Tak zisk kvality by tu mala byť. Bude to stačiť. Takže buď veža na E6, alebo keby som hneď zobral toho pešiaka, tak čierny ma môže zobrať strelcom. Ja by som mu dal šach, on by sa vrátil. Vyzerá by to správne poradie, najskôr veža na E6, takže tichý ťah. Zisk veže na E6, myslím, že znamená zisk kvality. Veže na E6. A čo keď čierny postupí? Veže na G4. No, takže potom by sa asi už ten zisk kvality nekonal. Takže veža na E6, G4. A čo teraz ja? Mohol by som dať šach pešiakom, ale má tu vežu. Mohol by som istom vežou na G3. No. Ešte skúsime obeť kvality na F6. Takže veža na F6. Dajme tomu, že čierny tu obeť príjme, aby si vytvoril nejaký obranný štít okolo kráľa, tak by mi tú vežu vzdal pešiakom G na F6. No a nezískal som nič. Škoda, že nemám bielo plného strelca. Alebo dámu. Tak čo zahrať?
Takže branie toho pešaka hneď. Han na G5. Zoberiem a dajme tomu strelcom. Takže strelec na G5. Zahral by som veža na E6. Černý by sa mohol vrátiť strelec na F6. A opäť tu nič nevidím. No, čierny hrá momentálne bez tejto veže, tak by som to možno že nejako aj mohol využiť. Čo keby som najskôr ťahom C4 vytlačil alebo pokúsil sa aspoň vytlačiť tú vežu z toho 5. radu. No, ale mohol by prísť ťah veža na F5. Lenže to by som zahral H5 a tá väža by bola stratená. Takže pod C4 by som tú väžu dostal preč z toho 5. radu. A bude mi to k niečomu dobré. Zatiaľ tápam. Tak skúsim sa na to pozrieť nezaujato, aby som zas neprehľadol nejakú banálnosť, ale žiadnu banálnosť tu nevidím. Ten ťah veža na E6 má v sebe nejakú rozbu. A na G5, len som nenašiel čo zahrať. Takže veža na E6 a čo zahrať po G4. Zobrať toho pešiaka hneď a na G5. Strelec na G5. Zobrať toho strelca. Strelec na G5. Dajme tomu, že veža na G5. Potom by sa do toho čierneho kráľa pustili dve veže, len veža na E6. Veža na E6. Táto veža tu je. Takže by museli si iba niekde na H-stopec. Buď na H7, alebo na H5. Dajme tomu, že by šiel H5. Takže kráľ je na H5, vedľa neho stojí jeho veža a ja mám moju vežu na E6.
by som dať šach touto vežou. Musali jedine na G4. Niečo by tam bolo. Ale... Takže, že by ten ťah na G5 vymeniť strelcov a potom tými dvomi vežami naháňať toho kráľa. Prípadne zapojiť potom do útoku aj toho pešiaka na F2. Takže mám len takýto všeobecný plán. Bez prepočtu. Tá obeť veža na F6 neprináša nič. Keby som to hneď bral so strelcom, ani to nič, to je to isté v podstate. Postup H5. Dajme tomu sa schová. Alebo keby mi to aj zobral. Tak beriem toho pešiaka. H na G5. Dobre, dokonca to zobral vežou. Takže v tej pozícii bolo niečo, čo som nevidel. Tak zoberem vežu a budem mať kvalitu. A idem si pozrieť to riešenie. 5 z 5, toto už veľmi dlho nebolo. Na G5. Prečo veža na G5? Je potrebné zahrať strelec na G5, aby sa ukázala pointa, kombinácia. Čierny strelec je chytený. Takže keby zahral strelec na G5. O tomto ťahu som uvažoval, ale nie v súvislosti s predchádzajúcim ťahom, takže C4. No a prečo nie je možné veža na F4? Takže keby zahral veža na D4, tak ten strelec je vo väzbe. Dobre. Takže to bolo veža na D4. No, vlastne môžem ešte v tej ukážke pokračovať. Takže veža na C4. A mám toho strelca. Len ešte by ma po tomto ťahu zaujímalo veža na F5. A na G5. O F5 tu nikto neuvažuje, tak čo by bolo po tomto ťahu veža na F5? Dáme si jednu variantu, tak by som to zobral. Strelec na C1. A prečo nie kráľ na F5? By prišla veža na E5 podľa všetkého. Áno, veža na E5. Král na G6. A naozaj ten strelec je stratený. Takže lúčim sa s vami touto po dlhom čase bezchybnou lekciou. Je čas vypariť sa.